Potatranské múzeum v Poprade aj tohto roku otvorilo letnú čitáreň pod holým nebom. Keďže hlavný objekt je v rekonštrukcii, všetky aktivity sa presunuli do Spišskej Soboty. Letná čitáreň je otvorená počas prázdnin každú druhú stredu v čase od 17. do 20. hodiny. Návštevníci majú možnosť aj tohto roku si posedieť v príjemnom prostredí pod holým nebom, kde majú k dispozícii množstvo publikácií z Fondu muzeálnej knižnice. Keďže sedieť v knižnici v týchto letných dňoch nie je možno až také populárne, takže vlastne môžu si využiť ten priestor čítania kníh pod holým nebom. Je to už 6. ročník a po druhýkrát je to v priestoroch našej pobočky v Poprade Spišskej Sobote. Jedinou nevýhodou čitárne je otvorená strecha. Netreba však vešať hlavu, múzeum ponúka v prípade dažďa náhradné miesto. Počasie nám ako si nepraje, čiže ďalší krát, čo je prednáška, sa musí uskutočniť práve vo vnútorných priestoroch, čo nás trochu mrzí, pretože na letnú čitáreň radi využívame záhradu Potatranského múzea. Aj tohto roku sú pripravené 4 prednášky, ktoré sú venované významným výročiam Potatranského múzea. A je to 140. výročie vzniku nášho múzea a 90. výročie nálezu mozgovne neandertalského človeka. Takže aj preto tie témy sme zvolili v podstate s touto tematikou. Vzácne tlače knižnice Potatranského múzea v Poprade, vyhlásené za historický knižničný fond, predstavila Jana Kušníráková. Najstaršie tlače v našom historickom fonde pochádzajú zo 16. storočia a boli vyhlásené za historický knižničný fond v roku 2010. Dohromady celý historický knižničný fond vyhlásený a zapísaný do ústrednej evidencie z nášho Potatranského múzea má 30 kusov týchto vzácnych tlačí. Témou tretej prednášky bude archeológia zblízka, ktorá sa uskutoční 10. augusta. Poslednou prednáškou, štvrtou tohto ročnou, je prednáška tak veľmi s takým jednoduchým prozaickým názvom z histórie Potatranského múzea v Poprade, kde by sme chceli návštevníkom priblížiť tiež možno také menej známe udalosti, možno osobnosti a rôzne súvislosti z histórie nášho múzea. Všetci veria, že už na budúci rok sa letná čitáreň uskutoční v novozrekonštruovaných priestoroch Potatranského múzea.